A to pekné Audi elektróny 17-kové. Svetlá to na celkom pohode. Ale auto nehrzavé, nedoničené. Ja si myslím, že taký dobrý základ na projekt. Full komplet auto. Možno v horšom pojazdnom stave, možno z neho tečie olej, ale pozrite sa. Ja idem dopredu, ja by som povedal, že celkom slušne a moderne. Ja tu necítim nejaké vibrácie z jazdy, necítim tu nejaké rušivé elementy, ktoré by mi hovorili, že to čo, ideš v nejakom vraku. Nie je to vrak, je to ešte jazditeľné auto. Má to 300 000, má, je to auto z roku 2003, vyzerá to tak, jak to vyzerá. Má tu popraskanú palubovku, rôzne plasty, proste má to chyby, áno, ale to auto ide a ide dopredu. Kam, čo viac by ste chceli, ide aj dozadu. Svíti, troubí. Ten výkon je 74 kW, čo není moc, ale auto bude načipované. Dúfam, že sa povozíme aj potom a môžeme porovnať, že či to niečo bolo. Je to vyslovene plánované na to, že toto budúcna sa takto upraví. Auto má asi nejakú stratu podtlaku alebo niečo také, lebo keď prvýkrát stúpi na brzdu, brzda je mäkká a reaguje, a jak idem druhýkrát zašlapnúť, tak začne byť tvrdá a brzdí málo. Takisto tu je malý problémik so spojkou, kde spojka je zase pri prvých rýchlostiach o dosť tvrdšia, hlavne keď sa teda radí jednotka alebo takto. Jak sa to trošku to auto ide, že v chode, tak už na 3, na 4 už to príde normálne. To sú také najväčšie poruchy, ktoré toto auto teraz trápia, plus nejaké úniky oleja a podobné záležitosti, jak u starých aut býva. No a ideme z toho urobiť auto na štýl, nemusím sa chytať. To znamená, že sa porobia všetky, či už začínajúce alebo preventívne problémy, ktoré sa tu môžu vyskytnúť, a budeme dúfať, že to majiteľovi bude robiť službu, pretože na to toto auto je kúpené, aby mu robilo službu. Ono jemu, nie on jemu, alebo ako sa to povie. Na to, v akom to je stave technickom, alebo v akom to je, že to je vyslovene dojazdené auto, tak to ide až moc dobre, ja by som povedal. Tu vnútri necítite nič, že by bol aký problém mal vlak do motora alebo čo, brzdy. Okrem toho, teda keď dvakrát zabrzdíme. Ak to zajazdí, ani tú spojku necítite, ozaj to auto sa normálne ovláda. Má to celkom schopne zachovalý volant, vyzerá jak originál, tak zešľahaný. Ale není vôbec nikde deravý, to pár štychov vyšlo. Ale za mňa to je také autičko, že také, že slušné. Keď sa dajú dokopy ozaj tieto bezpečnostné závady vyslovené, by som povedal, tak to môže byť auto luxusné. Na ceste do servisu a hovorím, že auto je o polovicu bezpečnejšie. Prečo? Už nám ide posilovač brzdový. Hej. Predtým to robilo to, že pri zabrzdení to ešte ako tak prvýkrát zabrzdilo a druhýkrát to už bol pedál tvrdý, no a chyba bola v nejakej hadičke, v nejakej spojke, prechodke podtlakového vedenia brzdového, takže za pár eur súčiastka, ktorú sme zatiaľ len spastlili, aby fungovala, a na budúce sa bude meniť oproti vákuovej pumpe za 280 eur, čo nám navrhol mechanik predtým. Nemôžem povedať, že není tá vákuová pumpa zlá, nemôžem povedať, že problém je na furt vyriešený týmto, čo sme spravili, alebo že tá prechodka to vyrieši. Každopádne je to ale ušetrenie, ja si myslím, že v rádovo stovke až stovkách eur voči prvému problému, takže nenechajte sa odradiť, ak vám v prvom servise povedia, že auto je zlé, šrot, predajte, alebo že vyslovene potrebuje 1000 eur, nemusí to byť pravda, hej. Nehovorím, že to není, nehovorím, že prvý servis sa na to nepozrel objektívne, hovorím len to, že nehľadal závadu, a ja mám radšej, keď tú závadu pohľadáme a ukážeme na ňu, odkontrolujeme si ju,
aby sme mali len povedať, že vákuová pumpa je zlá a meníme vákuovú pumpu. Takto sa ideme stavať aj k spojke, k tvrdej spojke, pretože podľa mňa tá spojka není až tak na hrane, pretože nešmíka, nezaberá nejako vysoko a takže začíname spojkovým valčekom, ktorý by mal byť niekde tuto pri pedáli a uvidíme, že či toto bude náš problém. Za mňa to je veľmi dobré, schopné, luxusné vozenie, hej. Dáme si, vidíte, už aj to núdzové brzdenie je moc lepšie. Úplne bez problémov sa zabrzdil. No a rozbeh. Toto není odpálená spojka alebo niečo takého. Keď je spojka na hrane, alebo že keď prešmikuje, tak sa to často deje na trojke, pretože to je taký prevodový stupeň, kde už ten motor má nejakú tú námahu, alebo na vyšších prevodových stupňoch a hlavne teda do nejakých horších podmienok, dajme tomu do kopca s plným autom a tak ďalej. Takže skúsime si za mestom dať plný plyn, dajme tomu na tej trojke a uvidíme. Čo sa teda plánuje s autom? Plánujú sa ešte rôzne čitielka, teploty, vody a neviem čo to tam zle ukazuje v diagnostike, takže takéto blbosti, banalitky, nič veľké sa zatiaľ neplánuje, okrem teda preventívnych rozvodov a podobných halúzí. Takže tu si skúsime dať tú troječku, hej. 2, 3. Nezdá sa, že by spojka šmíkala. A aj sa to normálne dá ovládať, ja nemôžem povedať, že nejaký diskomfort za jazdy by bol, že by to bolo nejaké extrémne tvrdé na nohu. Takže spraví sa asi len valček a pokiaľ to nebude chýbať, tak sa to nechá tak. Chalan teda plánoval, jak už som spomínal, aj takzvaný chip tuning, takže je možné, že tá spojka odíde potom. Ja ho o tom informujem a on si toho bude plne vedomý, takže pôjdeme do týchto úprav a oprav štýlom, že mne to podá mechanik odborným slovom, ja to jemu predám sedláckou rečou, jak sa hovorí, hej. Nejde o to, že by mechanik nevedel preložiť do sedláckej reči, ja ale viem ľuďom pomôcť s tým, že to dostanete na to aj môj, jak sa hovorí, nezainteresovaný názor, hej. Pretože ja od mechanika nedostanem ani cent za to, že opravíme niečo naviac a platí ma zákazník, takže budem sa snažiť hájiť, jak sa hovorí, záujmy len zákazníka. Bohužiaľ, či kupujete novšie, staršie auto, vždycky tam nejaký ten peniaz bude treba hodiť. Takže už ide len o to, že či sa vám podarí kúpiť auto dobré, vyservisované, alebo či máte auto, ktoré na servise stojí pár korún, alebo stojí Mailand, pretože aj to hrá rolu. Zastavíme si tu teda a spravíme si ľahkú cestu okolo auta. Je to Introž, Klimatronic, najazdené kilometre. Sorry za fúkanie vetra. Tuto to má trošku problémy, rosí svetlo. A to pekné Audi elektróny 17-kové, tam mu chýba plast z toho, jak sa tu niekto oškrel, tak tam mu chýba plast. A tuto to má preliačinu. Mimo toto není nejako veľmi dodžubané. Krásny motorík, 1.9 TDI, otečený s olejíčkom mierne, ale len mierne. Ktorý sme dali dole, to som tam zabudol dať. Svetlá to má celkom pohode.
Má to také odierky, má to takú horšiu výbavu, není to ten, nemá to ani hĺbky vpredu, ako vidím. Ale zachovalé auto, nehrzavé, nedoničené. Ja si myslím, že taký dobrý základ na projekt, alebo jak sa hovorí, na schopné auto. A veľmi sa teším, že vypáli nám tú klímu, aby nám to nefúkalo. Veľmi sa teším, že som našiel človeka, ktorý je ochotný mi dôverovať a takto sa mi naplno vložil, jak sa hovorí, pretože mimo toho servisu som mu teda robil aj hľadanie auta, aj obhliadku tohto auta. Odporúčil by som kúpu takéhoto starého Passatu? Určite áno, ale je tu pár ale. Prvé ale je uvedomovať si, že si kupujem auto z roku 2003, pokazí sa mi tam hoci čo, v hociakom stave to môže byť, áno? To je prvé ale. Druhé ale je neočakávať perfektný stav, to sa u takto starých aut nedá, väčšinou je to tak, že buď auto vyzerá dobre, technicky je zlé, alebo opačne, takže nie je to zase pravidlo, ale býva to tak. Takže nečakať top stav, nečakať top mechanický stav, tip-top stav, jak sa hovorí, poznáme to. Takže nečakať, a keď toto neočakávate, nemáte sa ako opáliť. V tomto prípade ide o celkom schopné auto. Možno to nie je najlacnejší Passat, ale za mňa si určite ešte pojazdí a verím tomu, že dlhé kilometre. Takže dúfajme, že bude majiteľovi slúžiť. Ja mu ho idem teraz odovzdať a idem ho informovať o tom, čo sme zistili v servise, a ďalší plán určite uvidíte, takže nezabudnite dať odber, pokiaľ vás zaujímajú moje starosti so starými verglami, a verte tomu, že mám ich veru dosť. Takže díky za vašu podporu, za každý like, za každý odber, komentár a vidíme sa na budúce. Tak zatiaľ čus.